Vítajte pri ďalšom vydaní Glen News. Dnes sa pozrieme na prijímačky, úspechy v dejepisnej olympiáde, rozlúčku s maturantami a ocenenie Zlatý Ámos. Dnes sa na našej škole koná prvé kolo prijímačiek a dokopy máme 665 uchádzačov. Takže držíme vám palce a dúfam, že sa vidíme v septembri. Naši žiaci opäť zaviezdili. Tentokrát to bol na dejepisnej olympiáde. Reprezentovala nás Adriana Sulíková zo Sexty, ktorá obsadila krásne prvé miesto a postúpila do celoslovenského kola. V tej istej kategórii nás reprezentoval aj Mirko Todt z Quinty A, ktorý obsadil krásne 3. miesto. Všetkým gratulujeme k im úspechom a aťke držíme palce v ďalšom kole. Zlatý Ámos je ocenenie pre najobľúbenejšie učiteľky a učiteľov. Dokopy sa nám ich podarilo nominovať 7, za čo sme získali ocenenie Zlatá škola za najväčší počet nominácií. Spolu s týmto sme dostali aj finančnú odmenu. Ale tento úspech nie je náš jediný. Dva z našich nominovaných, konkrétne pán profesor Pipiška a Barica, postúpili do celoslovenského kola tejto súťaže. A teraz už spolu s triedami, ktoré ich do tejto súťaže navrhli, pracujú na zadaniach v ďalšom kole, v ktorom im veľmi držíme palce. V piatok, 8. mája, sme sa rozlúčili s našimi maturantmi, ktorí odchádzali na ich akademický týždeň. Na ich ústnej časti maturít im veľmi držíme palce, no zároveň je nám veľmi ľúto, že už ich nebudeme stretávať na chodbách. It's me, this is us. We gon' fuss and we gon' fight and we gon' roll and let's get drunk. So rock we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So rock we go out. That sounds fun to me. Living young and wild and free. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. To bolo všetko z nášho dnešného vydania. Sledujte nás aj na budúce a nezabudnite, na našom gymnáziu sa stále niečo deje. Majte sa krásne!